toto je moje prvé video a rozhodol som sa ho urobiť deň pred Bronyho narodinami. Jo, takže tak. Zajtra, ak to bude, no lebo zajtra má pršať, tak ak budem môcť, tak urobím vlog, ako ideme nakupovať do pet shopu. A jo a tak. Takže no. A dneska ho budem cvičiť, aby som vám ukázala, ako aspoň trochu poslucha. To je cutie! Aj. Ok, sadni. Pac. High five. Ešte high five, poriadne. Sadni a high five. Hodný. Skúsime urobiť nejaké základné ešte, napríklad lahni a teda, hej, a možno urobím aj agility, akože slovo. Sadni, láhni, hodný. Ku mne. Hej, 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 hej. Poď, slalom. Slalom. Poď, slalom ešte.